Po uvoľnení opatrení v rámci pandémie sa postupne opäť začali organizovať aj športové podujatia. Pretekári Mestského plaveckého klubu Dolny Kubín sa zúčastnili súťaží, na ktoré sa pripravovali v domácom prostredí. Koncom júna pretekali na 19. ročníku nitrianského detského akvatlonu. Najúspešnejší bol Filip Lizák, ktorý kategóriu dorastencov vyhral so suverénnym skoro štvorminútovým náskokom a v absolútnom poradí skončil štvrtý. Pri veteránoch doplnil medajlovú bilanciu víťazstvom Jan Mičík. Na pretekoch v akvatlone v Košiciach medzi dorastencami opäť vynikal Filip Lizák, ktorý získal titul majstra Slovenska a v absolútnom poradí skončil šiesty. Medajlovú bilanciu s majstrovstiev doplnil striebrom v kategórii veteráni 2 Ján Mičík. V žiackých nemajstrovských pretekoch kategóriu starších žiačok vyhrala Sonia Tarčáková. V kategórii mladších žiakov si Miška Porvazníková vybojovala bronzovú pozíciu. V sobotu 11. júla sa uskutočnil 10. ročník Hornoturčianskeho akvatlonu a súťaž sa pre klub stala zatiaľ najúspešnejšou. Medajlovú žatvu odštartovala najmladšia pretekárka Petronela Jurigová, ktorá získala bronz na majstrostvách Slovenska. Ďalšie medaily v nemajstrovských kategóriách doplnili Miška Porvázníková, Bibiana Snováková a Margareta Moskáľová. Pretekár Filip Lizák si ako dorastenec odniesol domov ďalšie zlato. V absolútnom poradí mužov už exceloval na druhom mieste. V sobotu 18. júla sa v Rajci stretli priaznívci kroz triatlonu, kde Dolný Kubín reprezentoval Igor Otepka. Ten ovládol svoju kategóriu a vybojoval zlatú medailu. Prvý triatlonový pretek sa zaskonal 19. júla v Rovínke pri Bratislave. Najúspešnejší bol Michal Michalica, ktorý v kategórii starších žiakov vybojoval druhé miesto. 1. augustovú sobotu boli v Piešťanoch majstrovstva Slovenska v dlhom triatlone. Eduard Grácik sa stal víťazom v kategórii veteráni 3. Michal Michalica nás zás úspešne reprezentoval na treťom ročníku hrabovského cross triatlonu, kde spomedzi 75 pretekárov dobehol ako šiesty a v rámci svojej vekovej kategórie sa umiestnil na druhom mieste. Následne v piatok 7. augusta hostila obec Luboreč tretie kolo slovenského pohára v ďalkovom plávaní. Na trojkilometrovej trati súťažili tri plávkyne Margareta Moskáľová, Sonia Tarčáková a Linda Urbanová. Devčatá pretekali v troch kategóriách a každá z nich svoju suverénne vyhrala. Ďalšie zlato do zbierky pridala aj Simona Jurigová. V sobotu 15. augusta sa na Zemplínskej šírave konalo štvrté kolo slovenského pohára v diaľkovom plávaní. Na trati dlhé 5 kilometrov nás reprezentovali Margareta Moskáľová a Simona Jurigová, ktoré skončili na prvom a treťom mieste. Na trojkilometrovej trati si prvé miesto vyplávala Michajla Porvazníková, keď tesne predbehla Sofiu Peniakovú na druhom mieste. Na tej istej trati novinej kategórii vybojovala zlato aj Laura Piecková. Na Košickom kasovi a triatlone sa organizovali majstrovstvá Slovenska pre žiacké kategórie. Najúspešnejšia bola Bibiana Snováková, ktorá obsadila tretie miesto a stala sa druhou vicemajsterkou Slovenska v kategórii mladších žiačok. V nedelu 16. augusta súťažil Jan Mičík v rámci duatlonových pretekov v Pezinku, kde svoju kategóriu suverénne ovládol a vybojoval zlato.